Hello, dobrý deň, guten tag a dnes sa snažím dohrať Minecraft Education a začína to ako vždy, že si naťažíme nejakéto drevo. Úprimne toto nepotrebujeme, že to ja vyhodím so prepáčením. Necháme ten strom levitovať proste. Je to veľký strom, nechce sa mi ho zbierať, takže tu si zoberieme ešte toto drevo. Vykraftíme si toto. Tak. OK. Tak. Tak. A položíme si to sem. OK. No, vykraftíme si sekeru a krumpáč na začiatok. Ja si z vás nerobím srandu, ja som iba teraz vliezol sem do diery, aby som si naťažil kameň a som tu našiel uhlie proste. Ale vykraftíme si najskôr kamenný pickaxe. OK, lebo s tým sa to bude ťažiť rýchlejšie. No a poslúžili ste dobre. Ale no tak ja to budem musieť zahodiť trošku iným spôsobom. Poslúžili ste dobre nástroj. OK, no, ja idem preskúmavať, ale najskôr by som si ešte vykraftil nejaké tie veci. A ešte sekeru. Čo mi na ňu chýba? Aha. Taký pekný psík. Keby mám nejaké kikiblik, tak môžeme urobiť portál. To asi neskočím. OK, našiel som dyne. A bobule. No, je prvá noc a ako vidíte, ja som sa vyškrabal hore, ale idem dole už. No, toto bude test. OK, vôbec sa mi nepáčilo, že mi niečo ubrali, ale inak je to v poho. Dedina, spasenie, ako keby. Prosím, že tu máte posteľ. Nie, ja som vliezol presne do toho baráka, kde zrovna posteľ nemajú. Tu je koniec. To mi nehovorte, že je tu tak málo domov. OK, je tu dosť. Ďalší dom bez postele. Ďalší.
Čakal by som, že ich bude menej. Že ich bude viac postelami. Ty si tu dobre zastavený. Ak tu nebude postel, tak ja neviem. Aspoň neznáme mapy tu sú. A inak mi to je celkom na nič. Aspoň nejaké veci. Ale bez postele zasa. Toto mi príde na nejakú opustenú dedinu, lebo ja tu reálne nevidím nikoho. Nenávidím zombíkov. Prosím, dajte mi aspoň nejaké miesto dobré. Aspoň mi... Je to creeper. Ja ďakujem. Rýchlo zdrhám. Toto sa mi nepáči. Toto sa mi tiež nepáči. Dúfam, že... OK. Nie. Ja nenávidím. Ak mi nehodíš regeneráciu, tak ťa nemám rád. Ja som cooked. Ja som spadol dole presne pri ňu. Ja mám také šťastie na lávové jazerá. Hen tam je jaskyňa. Hen tým smerom. Takže ja idem tam. Prvý deň som jakž tak neprežil. Povedzme. Úplne najlepšie to nebolo. Jak? Akú musím mať smolu, aby som zapadol do takejto diery, ktorú aj neviem, kto vykopal. Tam nemám šancu. Potrebujem viac jedla. No, ako vidíte, chvíľu som tu bol podľa medí a železa. Keď som si tu pobudol, povedzme. No a tu je niečo pekné a ty sa mi nepáčiš. Nemám ťa rád. OK. Asi sa urazil. To, že prší, sa mi absolútne nepáči. Ja tak nenávidím dážď. Keby ja si pôjdem musieť ísť hore, lebo potrebujem posteľ. Bez postele toto nedám, túto jaskynku. No, tie mapy mi ukazujú úplne všetko. Reálne čumte, čo všetko mi ukazujú. Počkaj. Vidíte? Samozrejme, že si robíme srandu. No, ja som žil v kesu, ja sa tu snažím dostať hore. Ale za vami teda rozhodne nejdem. Ja neviem, ale
ono sú nad tou jaskyňou až 2 stromy. Lebo mne príde, že býval iba jeden. No, nie. Nemám ťa rád, pavúk. Ja to nenávidím. Ďalšia láva. Jupi, portál, aspoň niečo. Prosím. Myslím, že toto je krátko z netherite, takže to je dobré. Aj to zoberieme. Prosím vás, čo je toto? Čo je toto? Wow, tam pôjdeme. A tam ešte vidíme takú jaskyňu dobrú. No, ja by som si rád získal posteľ. Už som to našiel, tu je ten... Aj tie súradnice si zapíšem. Ďalšia gigantická kejvka. Regulérne. Prečo je tu toho tak veľa? Ešte, že som si ho všimol. Teraz mi vyplo natáčanie, počkaj. Pokračovanie. OK. Ja potrebujem nejaké ovce. Ovce, poďte sem. Ovce, poďte sem. Ovce. Toto je možno tá dedina zo začiatku, keby sa neprepadnem. Ale kde je teraz? Hore asi. Počkaj. Ja sa tam dostajem. V tomto dome, ale podľa mňa nie som si posteľ bereme. A ešte toto bereme tiež pre istotu. Istota je istota. Ináč toto mi je na nič. Toto tiež. Mne to tu ostáva. Koz mi je na nič zatiaľ. Toto si sem dáme. A hneď to aj rozkraftíme. Mimochodom veľmi mi pomohol like a odber. Máme posteľ. Ale ešte vás vylúčime. A zrazu máte postele. Tak to bola predtým asi nejaká iná dedinka trošku. Lebo teraz tu je veľa vecí a 1000-krát lepších. OK. A tu je čo? Dobrý dom v zemi. Ako chutí toto? Jak sa to volá? Tekvicový koláč.
ňam. Zjedené. Ešte vy máte aj tú posteľ. No jasne, ale predtým ste ju nemohli mať. Ty si tu zavretý, dobre, kamaráte. OK, tak tu sa vyspíme v tejto posteli. To je aké dobré spanie. Myslím, že pre toto video by to stačilo. Ja sa cez offscreen dostanem na miesto, kde nájdeme tie preskúmané tie jaskyne.